Často sa nás pýtate, prečo nemáme na našom e-shope možnosť platby dobierkou a prečo neposielame balíčky do výdajných boxov. Začnem dobierkou. V minulosti sa nám často stávalo, že zákazník si pri objednaní balíka na dobierku daný balík neprevzal a tento sa nám vrátil späť. Zvyšuje nám to náklady na poštovné, ktoré musíme platiť dvakrát. Čo je však ešte väčší problém, najmä u liekov, tieto lieky, ktoré sú vraz objednané a vydané z lekárne, sa z legislatívneho hľadiska považujú za odpad. My pri spätnom vrátení takéhoto balíka máme zo zákona povinnosť tento balík zlikvidovať na vlastné náklady, čo nás stojí nemalé peniaze. Okrem teda poplatku za likvidáciu musíme uhradiť aj faktúru dodávateľovi za daný liek a teda sme škodní dvojnásobne. Kvôli tomuto sme prišli s opatrením, aby si zákazníci balíky prevzali, musia si ich zaplatiť dopredu. Prečo nie boxy? Na našom e-shope si objednávate lieky, dermokozmetiku, výživové doplnky, od ktorých očakávate nejaký požadovaný účinok. Teda tieto prípravky by mali byť kvalitné. Výdajné boxy sú väčšinou umiestnené na slnečných priestranstvách pri rôznych supermarketoch. Počas zimy je v nich teplota často pod bodom mrazu a počas leta naopak presahuje 40 až 50 stupňov. Lieky, dermokozmetika, výživové doplnky majú garanciu kvality pri skladovaní do 25 stupňov. Tie musíme garantovať v lekárni, takisto u veľkodistribútorov, a len vtedy vie výrobca daných liekov alebo dermokozmetiky garantovať ich kvalitu a takisto účinok. Ako náhle pôsobia na lieky alebo kozmetiku vysoké teploty, prípadne teploty pod bodom mrazu, dochádza k ich znehodnoteniu a tým pádom k strate účinku. Dokonca v horšom prípade sa rôznymi chemickými reakciami môžu v daných produktoch vytvárať zlúčeniny, ktoré môžu vášmu zdraviu skôr uškodiť. Preto volíme spôsob doručenia, kde vieme aspoň ako tak kontrolovať podmienky prepravy. Čiže doručenie priamo k vám domov, prípadne do parcel shopov, ktoré tiež musia spĺňať podmienky skladovania. Ďakujeme, že to rešpektujete. Robíme to pre vaše zdravie.